Dobrý deň, dámy a páni. Dneska si ukážeme miestnych pedofilov Peanut Clubu. Spoločne sa pozrieme na RP hosta, zároveň admina Vývoja, ktorý si sexuálne písal s neplnotou slečnou menom KitKatka. Takže usadte sa a ideme na to. Vývoj, přišli na to, že si píšeš 10 letou. Teď dostaneš banty ku svině, jako svek. Které se o to postará, ty debílku. The Council. They will decide your fate. The Council has decided. You will die. Berkata na berbetam ke pelipka benzin masuk. Ví toho moc, musíme ho zabanovat. Počul si, nemôžeš si písať s deťmi. Koľkokrát ti to mám vysvetliť? Pozri sa do kamery a povedz, že si nebudeš písať s deťmi. No, hej, rozumieš? Tak si s nimi nepíš. Dobre, áno, vidíš. Takže bola burlivá noc, kedy si P-Boy povedal, že Sveka banli nedávno, už to taký 2 mesiace možno budú. Skúsim to aj ja. Tak I've got an idea! I've been trying to figure out why you still in my mind. I've been driving around this good for nothing town. It helps me not to think about where you sleep at night. Now I'm laying in bed here without you, and I can't stop dreaming about you. Wanna close my eyes and watch us drift away. Yeah. I let go every time I hear those voices in my head, my head.
another one night stand will do. I'm turning out the lights, so it's dark inside my room. And then I close my eyes, pretending that it's you. I wish my memory was deleted. My heart's in 100 pieces. In my head I hear you screaming. It wakes me while I'm sleeping. Now I'm laying in bed without you, and I can't stop dreaming about you. Wanna close my eyes and watch us drift away. Yeah. I let go every time I hear those voices in my head. Yeah, yeah. My head, yeah, yeah. I run home every time I get those voices in my head. Yeah. My head, yeah, yeah. Voices in my Žiaden zdravý človek si nepíše s 10-ročnou až 11-ročnou tak, ako si písal P-Boy s KitKatkou. Je to hanba na pitici, je to proste jak, hej. A petici admin je, že ne, je to fake. Bohužiaľ, není to fake, písal si s ňou, není to pedofilia, ako si niektorí mysleli, to boli fake news, ale stále je to extremely inappropriate si písať takto s 10-ročnou. Na to, že P-Boy má 17, navštevuje 3. ročník strednej školy, vieme akej, nevieme. A proste je to stále proste fucked up. Ako teraz môžete vidieť, video vám ukazujem, toto je video od KitKatky s jej osobnými informáciami a osobnými messages s P-Boyom. Tento prvý klip nie je vôbec zlý. Keď sa pozrite na tú konverzáciu, je stavaná na tom, že KitKatka píše, P-Boy odpovedá. A P-Boy nejak ďalej nejde do tej konverzácie. Raz za čas napíše, nech sa necíti a proste... V tomto videu už proste tam už sa ani tak nebavia, tak jak sa bavili predtým, že P-Boy má nejaký ten distance, hej. Tu na už sa bavia tak, že P-Boy vyvoláva pokračovanie tej konverzácie a KitKatka na tú konverzáciu ďalej nadlieha. Tým pádom už v konverzácii nie je iba KitKatka, takže conversation maker nie je už iba KitKatka, ale už je to aj P-Boy. Obidvaja tak dávajú nejakú formu dialógu, ktoré na sebe nadväzujú a tvoria tak konverzáciu. Stredná škola, slovenský jazyk, milujem. Tretí klip je už avšak oveľa horší. V tom klipe už sú proste jak keby kamaráti, povedzme v úvodzovkách, a proste bavia sa tam oveľa, ale že oveľa priateľsky, čo v nejakých prípadoch môže znieť pre niekoho, že robí si iba kamarátov, ale Discord je od 13. V tých klipoch je už aj napísané v tom úplne prvom, že jej zmazali účet, boju reportli, takže tam nemá ani čo byť. A aby si 17-ročný typek robil kamarátku z 10-ročnej, to už je fakt pretekaný potok, jak by povedal Vladová. Pretekaný potok. Čo už nemáte ani piliny v tých hlavách. Takže tu som sa pýtal P-Boya, že či nie je náhodou KitKatka jeho blízka rodina, že prečo sa s ňou tak baví, lebo potom by to vysvetľovalo veľa. A tak by to bolo stále divné, ale stále lepšie, aby si takto písal cudzí s ňou. V tomto klipe, no v tejto fotke, sa podarilo P-Boyovi získať od KitKatky fotku jej tváre. A ja už iba padám na stoličku, damn niggas, toto je horšie jak svek. Hej? A proste, čo je tam napísal, že hezký úsmev, neviem, o čom hovoríš. Dobre, povedzme, že sa snažil byť milý, že sa snažil povzbudiť. Není to ten správny človek, ktorý by to mal robiť. Bohužiaľ, realita je bitch. P-Boy si kope sám hrob a nikto ho nevie zastaviť, lebo ten kokot mal pravdepodobne mäkký kokot už vyše roka.
možno 17 rokov. No, tu už ma P-Boy konfrontoval, keď som poslal fotku, jak si písal s KitKatkou do Action Gamingu, do médií. Vtedy som nemal ani potvrdené, že je to pravda, ani som nemal chuť robiť toto video, ale jak si ďalej so mnou písal, tak proste už to vo mne utlo. A povedal som si, že idem mu spraviť zo života peklo. Aspoň sa o to pokúsim. A jak pôjdeme proste ďalej, tak proste tu ma konfrontoval zas a potom si ešte dovolil hovoriť, že ľudia na Action Gamingu majú malé IQ a nepochopia, že je to fake. Pričom to fake nie je. Chlapec bol normálne tak desperate, že začal hovoriť, že ľudia z Action Gamingu sú kokoti, nemajú IQ a sú tupí, len aby skúsil mňa prehovoriť, že robím niečo, čo je pičovina a čo jemu zničí život. Čo mu možno zničí život, ale za akú cenu? Za cenu mojho smiechu a smiechu mojho klubu. Vytrvá všetky servery. Najlepší server na svete je Michačka klub Unleashed. Najlepší CSK server na SC. But I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind. Ladies and gentlemen, Love so hard to find. we got him. Changed like